6. februára a dneska je ďalší zimný prelet včiel. Nádherné, krásne bzúčanie, pripomínajúce prichádzajúcu jar. A vždy to začína tak, že si robím niečo v záhradke a tie včielky ako keby mi prišli dať najavo. Normálne za mňou príde včela, priletí, párkrát ma obletí a odíde preč a ja viem, že včielky sú vylezené von. Takže taký malý hmyz a komunikuje s ľuďmi. Včelstvá vyzerajú veľmi dobre. 3 včelstvá sú veľmi silné a 2 včelstvá sú také slabšie, ale verím, že aj tie 2 slabšie včelstvá sa dožijú jary bez problémov. No a teraz vám dám taký detálnejší záber trošku, ako to vyzerá.